Očko tam prišiel. No ty si nepočul, ako zatvára okno? Preboha. Už tam bol, poď sa pozrieť. Jej. Tam je veľa toho. Tam je toho veľa. Tam je toho veľa, že? No. Tak. No Že? Koľko veľa? Tu už bol. No čo to? No čo tu, Ojo? Ojo, pozri sa, aj tuto je nejaký krt velikánsky. Ej, pozri sa. Počkaj, to je čo to? Pozeraj, to je nejaká stolička, alebo čo to je? Stolička moja. Tvoja stolička? Áno. Myslíš, že tam si bude na sedieť? Ale nie, to je pre mňa. To je pre mňa. Ja si idem sadnúť, A ja? rýchlo. A ja? Decka, že to je decka. To je Ojová? Dečka je. Ježiši, Maria, pozri. Je. No, posaď sa. Či ti je dobrá? Jaký krtko. Dobrá, ten frňák tu má ešte takto, ešte si sadni. Tak, tak ťa drží. Si ťa oblapol? Tak si ťa oblapol. Ten krtek. Krásna je tá stolička. Máš krtka? No. Tak. No. Tak a ideme sa tu pozrieť. Čo to tam ešte tu máme? No podávaj. To je koho? Počkaj. Táto. To je tatové? A to je Ojové, že vraj. Mamine, toto je? Mamine. Ďakujem. Určite? Toto moje je. Tam je tvoje? Áno. Čo je tvoje? Počkaj, toto je Ojové? Toto je moje. To je odstredenie. Ty sa pozri, počkaj. Aha, tu máš Ojo, poď sem. To je koho toto? To je Ojové tuto. No počkaj, pomaly, Ojo. Musíš sa pozrieť, čo tam ty máš. Aj tu? Aj tu? Dárček je to? To je Ojové. Je to dárček? Ojo, pozri sa. Jaké parádne rukavice. Rukavice tu máš, vidíš? O tom je to. Tak, áno.